Je veľa pravidiel, ktorými sa riadi naša spoločnosť. Tie naše vo veľkej miere ovplyvnilo židovské desatoro. A my sa v pokračovaní našej krátkej videosérie spolu pozrieme na to, čo z nich ešte platí. Vítajte pri relácii Platí ešte desatoro? Tomáš, vieš, čo je to 10 rán egyptských? Počkaj, skúsim. Keď v Hurgade celých 10 dní prší a vol inkluzív ešte aj vypadne elektrina. To je len pokazená dovolenka v Egypte. Podľa židovskej tradície mali Izraeliti pokazené v Egypte celé 10 ročia, keďže tam boli ako otroci. A práve Mojžiš ich odtiaľ dostal von. Akože poslal po nich vládny špeciál, alebo... Privolal na Egypt 10 rán, komáre, ovady, mordobytka, vredy, krupobytie, kobylky, tmu a aj žaby. Žaby? Čiž, tak keby tam boli Francúzi, tak tí by sa potešili. To by bolo a table, s'il vous plaît. Ale Egypťania sa držali. Takí dobrí otroci sme my Židia boli, že o nás nechceli prísť. No vidíš, toľko ste sa na tých pyramídach namakali a nakoniec si aj tak polovica sveta myslí, že to vymysleli mimozemšťania. A vieš, čo nakoniec zlomilo faraóna? Že Boh dal povraždiť v Egypte všetkých prvorodených. Ale toto je jaký mafiánsky odkaz. To ešte aj Pablo Escobar by si povedal. Tvrdé. Ale pomohlo. Cez Červené more sme potom takto ufrnkli do zeme zasnúbenej. Aspoň teda tak píše Tóra. Vieš, čo na tom celom ale najzaujímavejšie? Že Boh, ktorý pokántril všetko prvorodené, potom Izraelitom nariadil v desatore, že nezabiješ. Ale dal to až ako 5. prikázanie. Asi vedel, že aj on sám má s tým niekedy problémy. On celkovo ten židovský Boh bol dosť vznetlivá povaha. Nechcel si sa s ním pohádať. Všetko riešil hneď radikálne. Buď zoslal oheň a síru, alebo potopu, alebo zrovnal všetko so zemou. Ale nie je to úžasné, že už tisícky rokov pred nami ľudia začali klásť ľudský život ako hodnotu na ten najvyšší stupienok. Netreba si to ale však zamieňať za povyšovanie sa nad ostatnú živú časť našej planéty. Ten život je ale najvyššou hodnotou len vtedy, keď je plnohodnotne prežitý. A mal by byť prežitý tak, aby to nebolo na úkor iných, na úkor prírody, pretože aj my ľudia sme len produktom evolúcie. Život ako taký je vôbec jedinečná vec. Tá pravdepodobnosť, že sa narodíš do tohto obrovského a nekonečného vesmíru práve sem, na túto guľu plávajúcu okolo našej hviezdy, akých sú miliardy, to je vec, ktorá sa už nikdy nezopakuje. My už nikdy nebudeme existovať. No a presne preto je siahnutie na uvedomelý ľudský život v civilizovanej spoločnosti neprípustné. Inak myslíš, že to takto majú aj iné inteligentné bytosti vo vesmíre? Tak v prvom rade nevieme, či tam vonku ešte nejaký inteligentný život vôbec je. Akože nevieme. Aký väčší dôkaz inteligentného života vo vesmíre ešte chceš, ako to, že nás ešte nekontaktovali. Ešte aj E.T., keď tu bol, tak už po pár dňoch bol, že domu. Ale zase kultivujeme sa. Obyčajné nezabiješ sme v zákone za tie stáročia rozpracovali do komplexnej normy. Sme citlivejší na bratovraždu, vraždu rodičov či úkladnú vraždu. Trestáme, ak niekoho čo i len vystavíš ohrozeniu života, dokonca sme ustúpili už aj od trestu smrti. Je dobré, že sme trest smrti zrušili, pretože je to len forma inštitucionálneho zabíjania. Navyše je veľmi ľahko zneužiteľný z politických a ideologických dôvodov a vždy je tu tá možnosť justičného omylu. Čiže je dobré, že je preč. Inak, vedel si, že trest smrti u nás zrušili až v roku 1990? Nie. No, poslednú popravu u nás vykonali v júni 89. Húha, tak to sme prešli kus cesty. Lebo ešte v stredoveku sa popravovalo verejne a to boli doslova jatky. Odsekávali sa hlavy, topilo sa, udupávalo koňmi, Paľovalo sa, nastokávalo na kôl, varilo sa zaživá, ťahovalo z kože, roštorťovalo, no. pešalo za rebro, Pochovávalo sa zaživá, zhadzovalo z beže. no alebo sa lámali normálne hnáty. To by hádam aj stačilo. No áno, boli sme krutí. Aj preto je ináč neuveriteľné, že ešte aj dnes v mnohých krajinách tieto veci stále nájdeš. Najviac popráv sa vykonáva v Číne, Iráne, Saudskej Arábii a v Egypte. Inak, ty si už niekedy niekoho zabil? Ja? Raz. Pavúka. Papučov. Na záchode.
Lebo ja mám ťažkú arachnofóbiu, ale to neznamená, že som proti sobášom, pavúkov, ináč ale hrozné výčitky som mal. Keď som tam už prišiel preňho, že ho odnesiem, už tam pri ňom boli jeho príbuzní a on ešte z poslednej síly ukázal na mňa prstom, že to bol on. Pomsti ma! Tak ty inak buď rád, že existujú za vraždy už aj civilizované tresty. Lebo inak aj taký trest smrti sme vlastne nahradili doživotí. Odňatie slobody je síce kruté, ale má svoj význam. No ak slobodu pokladáme za veľmi vážnu hodnotu, tak aj odňatie slobody je veľmi závažný trest a pokiaľ ho využijeme na to, aby sme sa pokúsili o nejakú nápravu alebo nejakú terapiu, tak to má samé o sebe zmysel. Ovšem nie u páchateľov sériových masových vražd, kde šanca na nápravu nie je žiadna. Tam je na mieste doživotie. No dobre, ale dá sa zabitie aj ospravedlniť, nie? Čaká, ako to myslíš? Čo ak som bol napadnutý a zabíjal som v sebeobrane? Tak ale ešte stále si mohol aj utekať. Čo ak som nevládal utekať? Tak si mohol útočníkovi dohovoriť. Dobre, ale čo keď som nevedel jeho reč? Tak si mohol stále tou zbraňou len pohroziť, ale nepoužiť ju. No ale čo ak... Počuj, čo ty si naozaj niekoho takto dal dole, alebo čo? No však toho pavúka. Vieš čo, ale radšej spýtajme sa odborníka. Zabitie nie je nikdy ospravedlniteľné, ale dôležité je, že nie všetky zabitia by mali byť trestané. Napadajú ma napríklad týrané ženy, ktoré v sebeobrane zabijú svojho tyrana. Ale vojny sú práve príkladom, ako veľmi ľahko je aktivovať ľudskú agresivitu. Stačí, keď ľuďom ukážeme na nejakého nepriateľa. Miško, ale ty nie si vo vojne s pavúkmi, ani nie si nejaký pavúči manžel, že by ťa mohli tyranizovať vo vzťahu. Ty sa skrátka len musíš naučiť ovládať svoju agresiu. Aj to patrí k našim morálnym štandardom, že by sme sa mali naučiť krotiť svoje vášne a vedieť sa ovládať. Ale veď ja som úplne pokojný. Ale pokojný, si zavraždil si pavúka len tak. Akože len tak? On mi sedel na stene a tváril sa, ako keby sa podielal na platbe nájmu. Čo som mal robiť? Ja neverím, že ty si sa pokakal z obyčajného pavúčika. To odvoláš. Neodvolám. Odvoláš? Neodvolám. Lebo... A vidíš, takto to presne začína, Miško. Takto. Preboha, kde sa to vo mne vzalo? Agresivitou vyzbrojila evolúcia každého z nás, len sa medzi sebou líšime v miere tej agresivity a spôsobe, ako ju prejavujeme navonok. A je veľmi dobre, keď si tú vlastnú agresivitu uvedomujeme, na rozdiel od toho, aby sme ju popierali, pretože agresivita je vždy kopec energie a mali by sme skoro rozmýšľať, ako ju konštruktívne použiť. Navyše máme aj také spoločensky priateľné spôsoby, ako prejavovať agresiu, napríklad šport, umenie a podobne. Počuli ste. Na tom predstavovať si, že niekoho škrtíme, ešte nič nie je. Treba si len zašportovať alebo vybiť energiu niekde na javisku a bude dobre. Pretože umenie aj šport zušľakťujú a učia nás vnímať krásu a estetickosť v človeku, čo nás privádza k vyššej úcte, samozrejme aj k jeho životu. No a preto by aj táto morálna norma nemala chýbať vo vašom osobnom desatore. Dovidenia aj pri tom ďalšom.